No, Fox, ale máš miske. Miske máš, choď tam ham. No, Ježiš. Máš ham, no, tam choď pekne. No. Fuj, smradlá vedrá. Bola tu predtým hluchá mačka. Dosť nebezpečne dlho sa zdržala. No, Foxiček papá. Áno, áno, ty si môj krásny Fox. Asi. No, vtáčiky sú tam, hej. To má tak malú papulenku. To je to najmenšie lišťa, u ktorého som si myslela, že najmenšia šanca, že prežije, že to pôjde prvé a vydržalo. Tak nech sa jej darí, no. Papaj, papaj. Áno, vtáčiky lietajú, tam je slnečnica. Mačka je predpokladám na strome. Dosť dlho tu obchendovala. Bola so mnou aj pozbierať tyčky. Cez foxovské cestičky povedie o hradník, no ale elektrina tam bude len keď tam budú konec cez deň na pár hodín. Spravím to tak, aby to vedela pohodlne podliesť, aby ju to nekoplo chuďatko. Čo povedia na ohradník jelene, ťažko povedať. Musím tam nechať nejaké svoje značky. Áno, áno, Foxy pozerá. No papaj, baby, papaj, nech vyrastieš. Čau. Ham, ham.